sa dohodli, že niečo budem robiť, tak som si už našiel som si čas za počítač, začal som, tak teraz začnem s tou prípravou na to. V tom mi brnklo a prišiel mi od neznámej sestry SMS-ka. A nie SMS-ka, biblický verš. Buďte stále pripravení k obhajobe pred každým, kto by od vás žiadal, aby ste vydali počet z nádeje, ktorú máte. Ale robte to v tichosti, s bázňou a dobrým svedomím. Rozumiete, čo to je? Teraz to začne. Trnk. Milí moji, ja som si svojho času kúpil jednu knižku. Tá kniha, mám ju tu so sebou, sa volá Gospel Music na Slovensku. A v tej knihe som sa dočítal, že Slávo Král bol jedným zo zakladateľov skupiny Matuzalem, ktorá predstavovala v roku 1958 prvý gospelový súbor na Slovensku. V roku 1958 prvý gospelový súbor na Slovensku. Ale nech som rátal ako chcel, stále mi to vychádzalo, Slávko môj, že si mal vtedy 12 rokov. Ale to je teda ozaj neskutočná kariéra. V 12 rokoch byť zakladateľom skupiny a zakladateľom nového hudobného prúdu a žánru u nás na Slovensku. Neviem, či je veľa takých ľudí, ktorým sa to podarilo v 12 rokoch. Je to fakt pravda, Slavo? Totižto, ak nám to potvrdíš, nebudeme to považovať za samochválu, lebo to napísala renomovaná muzikologička z katedry hudobnej vedy Univerzity Komenského, profesorka Iveta Kajanová, PhD. No to by to asi mala vedieť, nie? Ale je tam ešte napísané niečo, že si bol jedným zo zakladateľov. To boli tí ďalší. Keď sa pozrite za mňa na tú fotografiu, tak to sú tí zakladatelia tejto skupiny Matuzalem. Je pravdou to, či ona má v niečom pravdu a v niečom nemá pravdu. Nemá pravdu to, že my sme už vtedy boli Matuzalem. Len z týchto chlapcov sa stal Matuzalem. Ale prvú pieseň na verejnosti sme zaspievali v tom 58. roku. Mená sú. Toto je Dušan Jančula. Toto je môj brat Bohuš, ktorý potom bol vymenený Dátkom Šalingom. A toto je Daniel Valenta. A to som ja doprevádzam ich akože na harmoniky. Mám takú otázku, na ktorú určite nie si pripravený. Čo ste vtedy spievali? Otázka ma prekvapila. My spievali jednu pieseň o cigáňovi. Malé cigánča, ktoré bolo oslovené, bolo chudobné, zašpinené a niekto oslovil, či počul o Ježišovi. A nakoniec to bolo tak, že akože sa obrátil, že poznal Pána Ježiša. To bola jedna taká pieseň. Myslím, že to bolo z češtiny, preložil to môj otec, urobil k tomu aj text a toto sme spievali. Čiže to bolo naše prvé vystúpenie. Po mnohých rokoch sme sa dali znovu do tej polohy. Čiže to bolo, myslím, v roku 2003. To znamená, že 20 rokov. Potom. A toto bolo osadenie z tej skupiny Matuzalem. Lenže iné nástroje a takto, ale takto sme sa dali dokopy. Ale jednou takou, by som povedal, že jednou z prvých piesní, ktorú sme si privlastnili, to bol jeden spirituál, ktorý sa spieval a ktorý sme prakticky vždy začínali nejaký koncert. Na ceste som.
na ceste som. A to bol jeden americký spirituál, mne to bratia preložili, lebo neviem po anglicky. A ja som to dal do slovenčiny ten text a ten text je približne taký, že na ceste som, o Bože môj, na tvojej ceste som. A v tom origináli je tak, že ďalšia sloha je, opýtam sa Otca, akože či by tiež išiel na túto cestu, opýtam sa Otca. A stále v tej druhej slohe je ten Otec. O Bože môj, na tvojej ceste som. A tretia sloha je, opýtam sa brata. A potom ďalšia sloha je, opýtam sa syna. My sme povedali, to je strašne dlhé, zdlhavé, tak my sme druhú slohu urobili, dali sme to do jedného, že opýtam sa Otca, opýtam sa brata, opýtam sa syna. Že? No. A takto sme to vlastne urobili, na základe toho spirituálu sme urobili takto túto pieseň. Jedine, čo mi je ľúto, čo sa mi nepodarilo dať do sloh, tam to pokračuje tak, že on sa opýta, ten spevák, čo to spieva, sa opýta, že opýtam sa môjho šéfa, či ma pustí na tú cestu. A ďalšia sloha je, a keď ma nepustí, aj tak pôjdem. Škoda, že toto sa mi nepodarilo do toho vtesnať. Takže môžeme si tú pieseň pustiť. Táto snímka je z roku 2014 v Kisáči na Dolnej zemi sme toto spievali, ale už bez Dušana, čiže traja. A som tam dal aj text, že môžeme si to zaspievať spolu. Na ceste som a nevrátim sa späť. Na ceste som a nevrátim sa späť. Na ceste som a nevrátim sa späť. O Bože môj, na tvojej ceste som. Zavolal som Otca, aby so mnou šiel. Zavolal som brata, aby so mnou šiel. Zavolal som syna, aby so mnou šiel. O Bože môj, na tvojej ceste som. Nebudú chcieť ísť, tak ja pôjdem sám. Nebudú chcieť ísť, tak ja pôjdem sám. Nebudú chcieť ísť, tak ja pôjdem sám. O Bože môj, na tvojej ceste som. Na ceste som a nevrátim sa späť. Na ceste som a nevrátim sa späť. Na ceste som a nevrátim sa späť. O Bože môj, na tvojej ceste som. Nádherná pieseň, milujem ju. Povieš nám, Slávo, prečo ste si dali názov Matuzalem? Veď v tom roku ste ešte neboli takí starí. Daj mi mikrofón. My sme si ten názov vôbec nedali. Nám ho dal brat Ondrej Betko. On chystal program silvestrovský a povedal, chlapi, vy tam budete spievať, chlapci, ale vy už tak spolu dlho spievate, to už sme boli akože, už sme spievali v tej záverečnej podobe, že už tak dlho spolu spievate, že už ste ako Matuzalem. Tak vás napíšem, že Matuzalem, keď nemáte žiadne meno. Tak napísal Matuzalem. No, sa to páčilo
išiel som do Biblie, že on sa dožil 969 rokov Matuzalem, takže to je dobrá perspektíva. Tak sa nám to prisklo, že Matuzalem. Lenže, keď sme takí úplne mladúčky, v 83. by sa dalo povedať, že vznikol ten Matuzalem, už taký, to sme mali tých 37-38 rokov približne, tak sa pýtali chlapci, ľudia, čo nás počúvali, chlapci, a prečo Matuzalem? A my, že, lebo sme starí. A všetci dobre, to je dobre. A nedávno, keď sme spievali ešte a sa nás pýtali chlapci, bratia, a prečo Matuzalem? Lebo sme starí. A nikto sa nesmial. Hovorí, že tá skupina Matuzalem vznikla v roku 1983. A to si sa jedno ráno len tak zobudil a povedal si, že a nech je Matuzalem. Kde je ten bod a ten míľnik vzniku skupiny Matuzalem? Tak je pravdou, že my sme v mládeži a vôbec, hlavne my štyria, sme stále spievali. Ešte aj Ľubo Mikletiš, tam bol ešte pár takých jednotlivcov, že my sme stále spievali a možno 80% stretnutia my sme stále spievali. A tak nám to bolo blízko. Na táboru sme spievali, s dievčaty sme spievali, bez nich aj všelijako, mladí, starí, stále. A možno sme boli ovplyvnení tými západnými všelijakými aj svetskými skupinami. A ozaj som sa tak jedno ráno zobudil, možno to nebolo ráno, ale som sa zobudil a že mal som takú predstavu, že by sme urobili takúto skupinu. A mal som predstavu toho, čo potom bol Matuzalem. A išiel som, taká situácia nastala, že som sa ocitol s mojimi bratmi, s týmito, Dušan, Datko a Daniel, v jednom aute, som sedel na pravom prednom sedadle a som povedal, chlapci, mám teraz už takú predstavu, že ako by sme to mohli urobiť. Tak teraz som im porozprával, čo by sme urobili, aké nástroje a čo by sme, toto ako tak ďalej. A na to mi Datko Šalín povedal, ale ja do toho nepôjdem, pokiaľ si nedáš do poriadku svoj život. A tí dvaja nepovedali nič, tí boli ticho. Tak ako by súhlasili, no mňa to veľmi nahnevalo. Ja som vtedy stál, otvoril dvere, puchol som s nimi, išiel som preč. No strašne som sa hneval. A idem na liečenie. Tak sa aj stalo, už som bol na liečení o chvíľku na Prednej hore. Tam som bol 4 roka. Všetko som sa naučil, čo má byť, ako má byť, čo nemám robiť. Prišiel som domov, ktorý som pil zase. To už bolo tak, že ja som si povedal, tak Slavo, keď nevieš žiť, tak na čo taký život? Dvakrát som sa pokusil o samovraždu, chvála Pánu Bohu, že to nevyšlo. A potom som sa stretol s mojím bratrancom, on bol duchovný brat, veriaci chlapec, a mi hovorí, Slavo, prečo si ty nedáš do poriadku ten svoj život, však si kresťan. Ako to, že nevieš, čo máš robiť? Ja som povedal, ako, však ja sa aj za to modlím a nič sa nedieje. A on mi povedal, to preto, lebo ty sa modlíš len za tento alkohol, ktorý ti vadí. Ale tú špinu všetko musíš do seba, že Pán Ježiš zomrel nielen za ten tvoj alkoholizmus, ale za všetko, čo je v tebe, čo sa už nakopilo v tebe, že to všetko musíš dostať von. No a tak sa stalo, že ešte s Gitkou sme hľadali riešenie nejaké. Ja som čítal v Biblii, že učeníci chceli vyháňať nejakého démona, ktorý sa im nedali. Tak išli sa Ježišom a pýtali sa, prečo nám sa nedali ten démon vyhnať. Ja som sa v tom videl, že to je môj prípad. A Ježiš povedal, preto, lebo tento démon sa vyháňa jedine modlitbami a pôstom. Tak som povedal, Gitka, tak sa ideme postiť. A modliť sa a postiť. A toto sme robili a potom rozmýšľal som, čo ten bratranec mi povedal a mali sme v kúte
obývačky krk a ja som si tam klakol a povedal som, Pane Bože, tak ty neurobíš poriadok, keď ty nezasiahneš, tak ja na to nemám. No netrvalo to dlho, že 2-3 minúty, žiadne nejaké veľké veci, ale ja som vtedy vstal a vedel som, že alkohol je mimo, úplne mimo. To je neuveriteľný zázrak, ktorý neviem vysvetliť ani dodnes, ako je to možné, lebo deň predtým som sa nútil, ja nepí nič, pozor, nesmieš stať, nesmieš toto robiť. Jak som vstal, som vedel, že je to úplne všetko mimo. A nie som dal robiť, už sa nemusím ani postiť, už je to vybavené, už je alkohol mimo mňa. Ona, ty mi neveríš? Verím ti. Samozrejme, že mi nemohla veriť. Však deň predtým som mu klamal, 2 dní predtým furt som jej klamal, že už nebudem, ako mi mohla veriť. Ale ma sledovala a dobre, že ma sledovala, už mohla. Lebo ozaj, to bol ten míľnik, keď mohol vzniknúť Matuzalem. No a toto všetko sa potom odzrkadlilo v tej našej tvorbe. Lebo väčšina piesní matuzalemských sú naše, no moje, ktoré som urobil práve na motívy toho, čo som prežil. A jedna taká, aj dosť známa pieseň, aj taká, čo vyjadruje všetko to, že až vtedy sa mohli udiať veci, keď som dal všetko do Božích rúk. Až vtedy sa to bolo. Nie pokiaľ som to ja chcel vlastnou silou riešiť, ale až keď ja som to dám, Pane Bože, ja neviem s tým, ja si neviem rady, ja to nedám, ak ty neurobíš poriadok. A toto bolo, že som sa musel vzdať Pánu Bohu. Lebo vzdať sa Pánu Bohu, to nie je prehra, ale výhra. No a táto jedna pieseň, ktorú vám chcem pustiť, o tom spieva a my sme túto pieseň spievali v evanjelickom. Som ako ten vojak, čo na stráži stojí, po zuby je v zbroji, aj tak sa vojny bojí. Som ako tá halus, čo ovocia nemá. Keď hospodár príde, tak bude vyhodená. Ja držím ruky nad hlavou a bielou šatkou mávam a sílou poslednou si pokoj duše žiada. Ja držím ruky nad hlavou a všetko, čo mám, dávam. A s novou nádejou ja sa tebe, Pane, vzdávam. Som ako to dieťa, keď rodičov stratí, kto ho pritúli si a k tomu mamu vráti. Som ako ten peniaz, čo neprežil menu, nik ho viacej nechce, už nemá žiadnu cenu. Ja držím ruky nad hlavou a bielou šatkou mávam a sílou poslednou si pokoj duše žiadam. Ja držím ruky nad hlavou a všetko, čo mám, dávam. A s novou nádejou ja sa tebe, Pane, vzdávam.
ruky nad hlavou a bielou šatkou mávam a silou poslednou si pokoj duše žiada. Ja držím ruky nad hlavou a všetko, čo mám, dávam a s novou nádejou ja sa tebe, Pane, vdávam. Ja nie som solový spevák. A ja to dobre viem, ale ja som mal na starosti zaraďovanie spevákov, že ty budeš spievať to, ty budeš spievať to. Tak som to obchádzal a dával som spievať sola iným. Ale bola jedna pieseň, ktorú som urobil ale to bolo práve to o tom mojom vyslobodení, to nemôže nikto iný spievať. Tak nech mi je odpustené, že som to nahral túto pieseň, že som to spieval sám ako solovo, ale aj s ostatnými bratmi. Ťažko tomu veriť, to sa musí prežiť, nedá sa to vôbec vysloviť. Keď v rieku tme som padal, on ruku moju hľadal, lebo chcel mi dušu zachrániť. Nechcem už vrátiť sa, pokiaľ už ja kláčiť sa, smutno je mi na duši, keď na minulosť hľadím. Nechcem už vrátiť sa a po vetre klátiť sa, Pán môj ma raz zavolal a teraz chodím za ním. Tvrdo som sa bránil, hrdinsky sa tváril, bol som ako mula zaťatý. Sebectvo som hlásal, nad iným sa kasal, ako strom som zostal zoťatý. Nechcem už vrátiť sa, pokiaľ už ja kláčiť sa, smutno je mi na duši, keď na minulosť hľadím. Nechcem už vrátiť sa a po vetre klátiť sa, Pán môj ma raz zavolal a teraz chodím za ním. Obe ruky holé a do neba inej cesty nie. Prišlo nové ráno, brázdu oriem priamo, neobzriem sa preto nikdy späť. Nechcem už vrátiť sa, pokiaľ už ja klátiť sa, smutno je mi na duši, keď na minulosť hľadím. Nechcem už vrátiť sa a vo vetre klátiť sa, Pán môj ma raz zavolal a teraz chodím za ním. Nechcem už vrátiť sa, pokiaľ už ja klátiť sa, smutno je mi na duši, keď na minulosť hľadím. Nechcem už vrátiť sa a vo vetre klátiť sa, Pán môj ma raz zavolal a teraz chodím za ním. Dobre, porozprával si nám o svojom živote, porozprával si nám niečo aj z tvojej tvorby, ale akým smerom sa potom vydalo hudobné teleso Matúza, vtedy už Matúzalev, že? Nacvičovali ste nejaké piesne, potom ste slúžili na zhromaždeniach alebo na mládežníckych stretnutiach. Ako ďalej ste pokračovali? No, takto, aký sme mali zdroj piesní? My sme mali hlavne
zo západu, tie všelijaké také, čo boli také skupiny podobného charakteru, tak čo ja viem, tak odtiaľ. A kresťanské skupiny, keď to boli, tak sme prevzali nejaké tie piesne a radi sme spirituály spievali. No a potom, hovorím, takých 60-70% bola vlastná tvorba, čiže nemal som potom problém ani s SOZou, to je s tými, jak sa to povie, ochrany zväz autorských. Nemusel som dokazovať. Takže takto. No a napríklad som si pripravil jednu ukážku, je z toho aj video, ale že ako to vlastne vzniklo, deň vzniku. Ja vtedy som si kúpil jeden nový fotoaparát, ktorý aj filmoval. A tú pieseň som už akorát dokončoval, tak som si ju akože spieval a som sa natáčal a potom, no uvidíte. No ale ináč ja som tak robil, že ja keď som chcel nejakú melódiu si urobiť a predstavu o nejakej piesni, tak som používal svoju angličtinu. To bola taká real far Mary. A také som všelijaké slova, až potom som to preložil do našej slovenčiny zrozumiteľné. A jedna pieseň bola aj táto, ktorú vám teraz pustím. Keby som nemal teba a mal dlhú cestu pred sebou a vzal by som si všetko, čo treba a hnal sa za predstavou vysnenou. Však keby som nemal teba, tak zbytočné je vôbec z domu výjsť. Čo s takou nádejou, s ktorou sa nedá do cieľa prísť. Keby som nemal teba a mal dlhú cestu pred sebou a spalil si všetko ako treba a hnal sa za predstavou lákavou. Však keby som nemal teba, tak zbytočné je vôbec z domu výjsť. Čo s takou nádejou, s ktorou sa nedá do cieľa prísť. Keby som nemal teba a mal plný mešec peňazí a dom a auto farby neba, čo sa vôbec nikdy nekazí. Však keby som nemal teba, tak daromné je všetky veci mať, čo s takou nádherou, ktorá sa nedá na večnosť vziať. Ale ja ťa mám, si môj. Ale ja ťa mám, si môj. Ale ja ťa mám, ty si priateľ môj a pán. Mojou istotou, mojou nádejou si ty sám. Ale ja ťa mám, si môj. Ale ja ťa mám, si môj. Ale ja ťa mám, ty si priateľ môj a pán. Mojou istotou, mojou nádejou, Mojou posilou, mojou záchranou, Mojou oporou,
mojou záštitou, mojou nádejou, mojou istotou si ty sám. Yes. Slúžili ste, chodili ste všelikade, slúžili ste v zbore. Mali sme vtedy taký veľmi intenzívny život zborový. Spievali sme v spevokole, spievali sme na mládeži, 2 spevokoly, mládežnícky, veľký, chodili sme na mládež. Myslím, že každý deň skoro sme boli v zhromaždení a v tých priestoroch, že Lidka. A vy ešte okrem toho ste slúžili svojím spôsobom, svojimi piesňami a museli ste nacvičovať, museli ste, ty si musel skladať, tvoriť. Ako ste mali podporu v doma, od manželiek, od rodičov, od súrodencov? Tak samozrejme, že sme museli mať veľkú podporu. Od manželiek určite, lebo keby, my sme si to aj uvedomovali, keby jedna povedala, že nie, tak Matuzalem končí. Lebo sme nemohli ísť proti vôli, aj keby sme vedeli, že to je zlé, ale nemohli by sme slúžiť. A my, ako sme hovorili, naše manželky boli prvé faninky, oni nám sedeli vždycky spolu, alebo že oni nám to akože veľmi uľahčovali, dokonca by som povedal, že oni boli súčasťou tej služby. Že oni inou formou, ale oni nás tak podporovali, že my sme cítili tú podporu a chvála Pánu Bohu za to. Trošku sa vrátim, že ako som zložil prvú pieseň, to si tak pamätám, čiže ja som mal podporu u mojej mamy. Moja mama bola môj prvý kritik. A ja už som, keď už som trochu začal písať, a ešte neboli notové programy v počítačoch, ani počítači neboli, tak ja som napísal jednu pieseň, noty jednej piesne. Mama, zložil som svoju prvú pieseň. A ona, no tak poď, zahraj mi to. Tak som zobral harmoniku a išiel som k nej, zahral som jej a ona, však to poznám, to je z nášho spevníka Blízko pri cieli. Toto bolo dosť dôležité, že my sme v tej skupine v Matuzalemskej, keď som doniesol nejakú pieseň, prečítal som text. A každý sa musel tomu vyjadriť, alebo súhlasiť. Neexistuje, že by niekto mal k tomu nejaké výhrady, mohol mať výhrady, ale potom sa musela upraviť pieseň. Ale spievať mohli sme len to, čo všetci 4 sme s tým súhlasili. Ešte aj Zúkar s tým musel súhlasiť. Že ozaj, že to je vyznanie naše, každého jedného z nás, vyznanie nášho srdca. Prečo ste nemali v skupine ženy, speváčky? Boli sme v Častej, tam televízia robila nejaký prenos a zavolali nás tam ako skupinu spievať a tam bola tá známa moderátorka Mozolová. A ona si nás vyťahla takto von a chlapci. Ako je možné, že tak dlho spolu hrávate? A dala mikrofón Dušanovi. A Dušan. No zlé jazyky hovoria, že preto, že nemáme medzi sebou ženy. A ona, a je to pravda? A dala Dušanovi. Je to pravda, že nemáme medzi sebou ženy. Aké ste mali vo vašom hudobnom telese vzťahy? No my sme mali mimoriadne dobré a hlavne hlboké vzťahy vzájomné. My sme si dovolili aj s našimi manželkami, keď sme niečo v zbore chceli presadiť, tak my sme sa dohodli, že ako to bude a hneď sme to presadili. My sme mali takú kapacitu, že sa to dalo. To bolo nádherné, ale my sme to všetko v láske a ozaj v tej čistote a veľmi sme si rozumeli. A naše vzťahy išli aj do hĺbky. Také, že budem konkrétny. Keď sa v roku 2011 Valentovci dozvedeli o smrti svojho syna Vladka, tak telefonovali nám. My sme na dovolenke a vraceme sa domov, náš syn zomrel
tragicky a ideme domov teraz. A už sme v autobuse. Prišla taká SMS. A teraz prišli k nám. A teraz my sme to hovorili a teraz sme sa tak navzájom povzbudzovali. O týždeň sme mali ísť Matuzalemci spievať do Komárna. A Daniel hovorí, ako ja môžem ísť? Som tak rozochvetý, ako ja môžem teraz ísť a spievať? Ale nakoniec povedali, práve teraz musíme ísť. Práve teraz, aby ľudia videli, že ten Pán Boh dáva silu, že on nám žehná, že musíme to takto spolu prekonať. A tak sa stalo, to bolo veľmi čerstvé, to keď si zoberiete, že oni prišli k nám, že toto sa stalo a už o týždeň sme mali do toho Komárna. Za tých 6 dní musia vybavovať všeličo okolo toho. Ozaj to bolo, a my sme to prežívali spolu, my sme sa modlili, my sme to spolu s nimi niesli, zápasili sme spolu. A Daniel mi na druhý, na tretí deň priniesol na jednom veľkom papieri napísané, že slova, čo by on chcel ešte povedať svojmu synovi. A priniesol aj jednu nahrávku, jeden americký spevák, spieval, on nemu zomrel brat a on urobil takú pieseň tiež, že čo by chcel povedať tomu bratovi. A na základe tej piesne, že ma poprosil Daniel, či som ho neurobil ten text do toho, ale to, čo chce Daniel povedať svojmu synovi. A tak máme aj túto nahrávku, tak tiež je to z toho, čo sme v Kysáči spievali, aj s Danielovým úvodom. To bolo v roku 2014. Každý, kto vo svojom živote stratil niekoho blízkeho a milovaného človeka, poznal, čo je to za žiaľ, bolesť a zármutok, čo vtedy prežíval. Takže dovoľte niekoľko osobných slov. Ale skôr ešte chcem povedať, že autor piesne, ktorú teraz chceme spievať, ani netušil, že sa stane takou blízkou a obľúbenou piesňou pre všetkých ľudí po celom svete práve v takých ťažkých dobách smutku pri lúčení sa so svojimi drahými. Aj mňa táto pieseň oslovila a som vďačný Slávovi, že ju otextoval, pretože sme aj my vo svojej rodine pred 3 rokmi prežili takúto bolesť a zármutok a stále ju prežívame, keď nás náhle opustil náš milovaný syn. A tak by som chcel pri tejto piesni, že by sa stala takou spomienkou, s láskou, spomienkou na všetkých našich blízkych a drahých, ktorí nás už predišli do nebeského domova. Spomínajme s nádejou na stretnutie s nimi tam hore u nášho Pána. Bol to deň. Bol to deň, ako žiadny predtým. Vtedy tá správa prišla k nám, že tvoja púť tu na zemi končí a už kráčaš hore tam. Ó, synu môj, len choď k tým horám, skončil tvoj kríž i trápenie. Všetok svoj diel zložk jeho nohám, veď len Boh sám o všetkom vie. Nesmierny žiaľ nám pokoj kradne a v duši páli zranenie. O Bože, daj, nech nebom zasnie a je jeho vrúcne vyznanie. O synu môj, len choď k tým horám, skončil tvoj kríž i trápenie. Všetok svoj diel zlož jeho nohám,
veď len Boh sám o všetkom vie. Synu môj, len choď k tým horám, skončil tvoj kríž i trápenie. Všetok svoj žiaľ zlož k jeho nohám, veď len Boh sám o všetkom vie. Všetok svoj žiaľ zlož k jeho nohám, veď len Boh sám o všetkom vie. Preskočme teraz z tých, dosť veľa sme hovorili o začiatkoch vášho hudobného telieska, jak si povedal. Preskočme na pozdejšie obdobie. Dočítal som sa v tej knihe, že si sa stal textárom, skladateľom a lídrom súboru a si jedným z tvorcov Zlatého fondu novej slovenskej duchovnej piesne. Zlatý fond. No, prechádzal si rôznymi obdobiami. Keď tvoju tvorbu ovplyvňovali rôzne hudobné smery a štýly, černošský spirituál. Mimochodom, na ňom sme vyrastali ako mládežníci a sprevádza nás až podnes, aspoň teda mňa určite. Potom blues, Jaroslav Ježek. Ja si pamätám, že si vedel vynikajúco, možno ešte vieš, že doteraz, zahrať od Jaroslava Ježka Bugatti Step. To bola veľmi zložitá skladba, veľmi... A keď som sa so Slavom stretol, tak som mu vždycky, Slavo, prosím ťa, zahraj mi Bugatti Step. No. Tak potom ďalej to boli country, Beatles, a asi aj iné smery. Mohol by si nám povedať, ktorá tvoja pieseň je ovplyvnená akým smerom a skús niektoré hrať a my budeme spievať, pokiaľ ich poznáme, ale myslím, že poznáme, keď nie, tak asi budeš premietať. A popri tom speve a hraní môžeš aj povedať, ako ktorá vznikla, čo ťa inšpirovalo, ako si to ešte pamätáš, ak ti to Alzheimer dovolí. No, snáď o každej piesni by sa dalo urobiť, keďže Matuzálne má okolo 90 piesní, by sme tu mohli byť do pondelka do rána. Ale čo mám pripravené, nechcem povedať, že teraz by to napadlo, lebo už to tu mám napísané. My sme z amerického spevníka prevzali jednu pieseň, ktorú sme doniesli do našich kruhov, ktorú dosť dobre poznáme a brat Ondrej Betko nám urobil na to text, keď ako chlapec vonku som sa hrával. To bola zaujímavá pieseň, my sme si ju obľúbili a no, ale to vám poviem už tam na tom, pred tou piesňou. Aj keď to nemáme na pláne, veľmi často sa stretávame s Dušanom, aj keď už 7 rokov nie je medzi nami. Vždycky nás niečo napadne, čo sa s ním stalo. Či smutné, či veselé, ale väčšinou to bolo veselé a radostné, lebo sme spolu radostný život mohli prežívať. Ešte za hlbokej totality sme mohli raz nahrávať pre Transworld Radio Monte Carlo Monaco. To bola veľká česť, bo prišli medzi nás ľudia, ktorí nevedeli našu reč. Sme sa museli rozprávať cez tlmočníkov a prišli s takou aparatúrou a nás nahrávali naše piesne a väčšinou tie naše piesne boli
buď naše, alebo boli preložené, ale vždycky, keď skončila pieseň, akú sme nahrali, tak potom prišiel ten hlavný organizátor a aj s tým tlmočníkom, ktorý si zapisoval údaje, povedal, ako sa tá pieseň volá. My sme povedali po slovensky tak a tak, on to preložil do angličtiny, napísal si ten, že tá pieseň po anglicky tak sa volala a pri takých otáčkach to bola a mohli sme spievať ďalej. A nahrali sme tak niekoľko piesní, až prišlo na jednu pieseň, ktorú chceme aj teraz vám zaspievať. A to bola, keď ako chlapec zvonku som sa hrával. Predpokladám, že ju dobre poznáte, že si dobre spolu zaspievame. Tak a keďže to bola z amerického spevníka, tak Dušan vedel, ako sa volá po anglicky táto pieseň. A teraz, keď už prišiel ten pán, čo to organizoval, aj s tým, čo to nahrávali, no že ako sa tá pieseň volá, tak Dušan povedal po anglicky supper time, čas večere. Prišiel technik, začal šrobovať mikrofóny a my hovoríme, no čo už nebudeme nahrávať? Ja čo, ten povedal, že supper time, čas večere, ne? My si neuvedomujeme, že ten čas večere platí aj pre nás. A teraz nemyslím na tú večeru, ktorá nás čaká, keď skončí tento koncert. Ale myslíme na tú večeru, na ktorú nás volala naša matka, na ktorú nás volá náš Pán Boh. Ozaj vás prosím, vy čo to viete, viem, že tú pieseň poznáte, zaspievajte ju s nami. Lebo aj my sme volali na tú slávnu večeru. Poď domov, večere je čas a kraj je celý v tme. Poď domov, večere je čas, už všetci sme doma, už Dušan je tam. A Pán Boh viem, že volá aj nás a volá aj vás. Niektoré moje najkrajšie spomienky na detstvo viažu sa na večerný čas, keď sme na dvore nášho domu hrávali fotbal, mama sa vyklonila z okna a zavolala na mňa: Daniel, poď domov, večera je na stole. Ach, ako by som rád ešte aspoň raz počul ten jej hlas. Čas však plynie ďalej a priniesol mi pravdu ešte krajšiu a omnoho úžasnejšiu. Keď sa raz náš Pán zjaví na portáli slávy a povie: poďte, moji verní, večera je pripravená, vojdite dnu. On bude sedieť za vrch stolom a my všetci budeme účastní tej najslavnejšej večere všetkých čias. Viete, mám už viacej dní za sebou ako pred sebou, ale chcem vám povedať, že sa teším, že čas tej slávnej večere s naším Pánom je stále bližšie a
bližšie. Dnes vo videní matku svoju vítam a s nami hlasný neustále znie. Stôl večerí je pripravený hneví a miesta príhodne obsadené. Poď domov, večere je čas a kraj je celý kvet. Poď domov, večere je čas, už všetci doma sme. Keď sa pozrieme spätne na obdobie vzniku a účinkovania Matuzalému, na tie roky od 1958, že? Hrali ste a spievali rôzne prevzaté a upravené piesne. Ale bolo medzi nimi aj mnoho tvojich originálov, ktoré si napísal a zložil, že už keď si tým zakladateľom toho Zlatého fondu. Vieš, koľko je tých kladieb, čo si zložil? Nie. No, naozaj som to nepočítal, ale čomu som tak akože rád, že nikdy som nerobil piesne do šuflíka. Že teraz mi niečo napadlo, teraz toto. Nie, nikdy. Vždycky som to robil pre niekoho. Pre dievčatá, pre chlapcov, pre skupiny, pre spevokol, veľký, malý, vždycky som mal predstavu, že títo to budú spievať. A už som dokázal, mohol som upraviť aj ten hlas, posadiť to tak, aby sa to jemu hodilo. Toto som akože rád robil a chvála Pánu Bohu, že som nemusel robiť veci do šuflíka. Ale toto ozaj neviem, koľko bolo. Matuzalemských možno 60, 65, 70, neviem koľko. No ale texty som robil prakticky všetky, lebo to bolo treba poupravovať. Postupom času, ako sa Matuzalem dostával do povedomia, ste účinkovali v rôznych zboroch jednoty našej baptistickej, ale aj mimo nich. A nielen v Bratislave, ale tiež pri rôznych veľkých evangelizačných akciách, aj v zahraničí, pozývali vás do rôznych krajín. Kde všade ste slúžili? No, našu kroniku, že koľko sme spievali a kde všade robil náš zvukár Peťo Rapoš, ale po 50. koncerte to prestal robiť, lebo že to už bolo tak strašne veľa. Takže odtedy sa nevie nič. No a tak sme chodili, ja to mám aj napísané, že v Rakúsku, Nemecku, Polsku, Švédsku, v USA, v Kanade, ale najviac koncertov sme mali v Juhoslávii. Tam nás ľúbili, lebo tam nám rozumeli. No, po slovensky, to ozaj. A teraz vám chcem, aj tá miestna televízia urobila s nami taký zostrih. A to bolo z roku 1993. So svojimi piesňami radosti a nádeje na každý deň navštívila Kisáč, Starú Pazovu, Kulpín, Pivnicu, Aradáč a Petrovec. O akú skupinu ide a aké sú ich piesne v nadchádzajúcich minútach? Myslím si, už ten samotný názov Matuzalem dosť odhaluje. Vieme z Biblie, že Matuzalem bol najstarší človek v Biblii, ktorý sa dožil 969 rokov. No, úprimne poviem, že keby sme si spočítali náš vek, aj našich manželiek a našich detí, tak to takáto suma rokov nebude. Ale nám dali tento názov, totižto my sme si ho sami nedali, asi preto, že už veľmi dlho hráme spolu. Prvú pieseň sme spolu zahrali v roku 1958. To znamená, že teraz už je to
35 rokov za chvíľu, čo sme spolu zaspievali prvú pieseň. Samozrejme, tú celú dobu sme spolu nehrali, lebo niektorí študovali, niektorí sa ženili, potom sme mali nejaké pauzy rôzne, ale v celku by sa dalo povedať, že aj tento názov je od toho, že už takúto dlhú dobu spolu hráme. Možno niekto si myslí, že keď počuje, že gitarová skupina je to táto naša hra, takže vybehnú na pódium nejakí mladí ľudia, keďže s gitarami, no ale my už sme v tomto pokročilom veku. Ale nakoľko máme názov Matuzalem, tak máme vďaka Bohu ešte veľkú perspektívu pred sebou. Mnohí v srdci rôzne poklady si množia, možno auto, dom či chatu na horách. A či radšej niečo do banky si vložia, ale ja teba, Pane, mám. Za nič na svete si ťa nedám, nech mi ponúka svet každý poklad svoj. Za nič na svete si ťa nedám, ty si bol a si aj budeš navždy môj. Ten má múdrosť, ktorú závidia mu mnohí, jeho slová ako vôňa omamná. Silou pravdy toľké srdcia slávne dobil, ale ja teba, Pane, mám. Za nič na svete si ťa nedám, nech mi ponúka svet každý poklad svoj. Za nič na svete si ťa nedám, ty si bol a si aj budeš navždy môj. A má lásku, po ktorej tak veľmi túžil, zo pár detí, takže nebýva už sám. A tak mnohých rokov, čo sa zdraví dožil, ale ja teba, Pane, mám. Za nič na svete si ťa nedám, nech mi ponúka svet každý poklad svoj. Za nič na svete si ťa nedám, ty si bol a si aj budeš navždy môj. Som to prerušil, lebo hneď naväzuje na to ďalšia pieseň a chcem o nej niečo povedať. Dušan Jančula, on mal suseda policajta a Dušan mu svedčil. A používal na to aj naše nahrávky, kazety mu požičiaval, on si to vypočul a páčia sa mi tie piesne, len sú také veľmi polopacistické. Všetko je tam jasne povedané, tak netreba ani rozmýšľať. Ja by som radšej rozmýšľal pri týchto piesniach. A Dušan mi to povedal a to ma vyprovokovalo a najbližšie už bola pieseň, pri ktorej treba rozmýšľať. Jar je voňavá, mladosť v rozlete, čím sa nasítiš, všetko nezrelé.
kto by uveril svalom kypiaci, túžbám neskromným, hlavám mysliacim, hlavy mysliace, vetrom klátené, cesty kľukaté, dialy zahmlené. Čože je človek, keď ty nepožehnáš, zbytočne vstáva a sám stavia svoj dom. Nadarmo bdeje, keď ty nedržíš stráž. Čože je človek? Je niekoľko piesní Matuzalému, ktoré by som ja osobne mohol počúvať od rána do večera. Ja viem, že ak sa opýtaš viacdetných rodičov, ktoré dieťa im je najmilšie, odpovedia, že všetky rovnako. Ale predsa, ktorá matuzalémska pieseň je pre teba tá taká naj? Ja som tak počul, že keď sa mami pýtali, že ktorá mala viacej detí, že ktoré dieťa má najradšej, takže odpovedala, že to, ktoré práve nie je doma. No. Ozaj to je veľmi ťažko povedať. Nie je žiadna pieseň, ktorá má prednosť. Ale stáva sa niekedy, že niekto príde za mnou, no toto tak fantastická pieseň, tá ma tak oslovila. A ktorá? No táto a táto. A ja bežím domov a si ju pustím. A teraz ju počúvam ako keby inými ušami, že čo to mohlo v tom človeku vyvolať a tak. Toto vtedy akože má prednosť tá pieseň pred tými všetkými ostatnými, ale to je vári snáď jediné. A to znamená, že všade tam, kde vás pozvali, už poznali vaše piesne. A všade tam ste boli rozsievačmi radostnej zvesti evanjelia týmito piesňami. Stretol si sa aj s tým, že niektoré piesne boli interpretované v inej reči? A máš takú nahrávku, alebo... No ak máš, tak nám ju pusti. Keď sme boli v USA, tam nás pozvali do Kanady, do USA, tak tam sme boli na konvencii, na stretnutí Čechov a Slovákov, ale tam už veľa tých pozabudalo po slovensky, po česky, tak bolo treba všetko dávať po anglicky, prekladať. No a tak sme aj pripravili si naše piesne, niektoré, a poprosili sme jedného brata Billa z Anglicka, on nám poprekladal piesne, takže viem, že ty si môj pastier, že you are my shepherd. Tak. Ale počul som túto pieseň aj po španielsky, Pastor querido, takže, ale neviem viac. Tak kúsok vám pustím, ako sme boli v Amerike. It is the same in our lives. Sometimes we have some micro world, v ktorom sa cítime dobre. In which we feel good. Ale Pán Boh nás volá, aby sme vyšli von. But God calls us to step out. Vyšli medzi ľudí, medzi našich kolegov, spolužiakov. To go among the people. Halleluja, zasľúbenú zem uvidíš, vidí môj čudák. Halleluja, na moje meno oslavíš. Poď do osťasu, nás odrodil, pre tvoju záchranu, Hospodin, to dokonale zariadil. Poď do osťasu, pre tvoju záchranu, Hospodin, to dokonale zariadil. Rýmový vývonky, vytrh, halleluja, zasľúbenú zem vidíš, vidí môj čudák. Halleluja, moje meno oslavíš. Rýmový vývonky, vytrh, halleluja, zasľúbenú zem uvidíš, vidí môj čudák. Halleluja, moje meno oslavíš. Požehnaný je ten, ktorý Boha za Otca má. Nebesný zemu na chválu, osláve všetko dobro má. Požehnaný je ten,
postupom času, keď ste už začínali aj naplňať vekovo ten názov Matuzalem, po 50 rokoch vašej služby Pán povolal do večnosti prvého člena Matuzalemu, Dušana. Aký to malo na vás vplyv? Pokračovali ste v službe? No v tom roku 2006 sme si povedali, že 2008 slabo vidím. 2008 to bolo presne 50 rokov od toho 58, čo sme mali, že sme začali prvú pieseň pred verejnosťou. Tak sme si povedali, 50 rokov, to musíme osláviť. No ja už som chystal, že prenajmeme nejaký kultúrny dom veľký, tam popozývame rôzne spevokoly, rôzne skupiny, my si pribereme orchester do toho, taký komorný, s úsličkami, takto do našich piesní, urobíme takú veľkú oslavu. No a Pán Boh povedal, že on povedal, chlapci, ale to nie je o vás, ale o mne. A hneď na začiatku toho roku, aby sme si nerobili veľké ilúzie, veľké nádeje, 13. januára nám Dušana odvolala. A my sme neboli na to pripravení. A my sme tak, či vlastne skončil Matuzalem, nie? Zomrel Matuzalem. A potom ešte v nedeľu večer sme mali aliančný týždeň u evanjelikov posledný večer a tam prišla jedna sestra, ktorá organizovala naše vystúpenie o mesiac, či kedy. A nezabudnite, chlapci, že ten koncert máme o mesiac. Ja hovorím, sestra Anka, však ale Matuzalem zomrel. Dneska ráno. A tak my sme ozaj prakticky sme skončili. My sme ani neuvažovali, že by sme mohli pokračovať ďalej, že ako bez neho. Nevedeli sme ozaj a hľadali sme, aj sme sa modlili za to a hľadali sme, že čo robiť, ako ďalej. A 2 roky sme nič nerobili, no len hľadali, čakali, že čo bol, až prišiel jeden brat za mnou, mi povedal, a máte o čom spievať? Ja hovorím, máme, tak spievajte. A nastala ako keby nová etapa, už bez Dušana. My za Dušana sme nemohli nájsť náhradu, lebo to by bolo treba. On mal krásny, hlboký hlas, on bol charizmatický, on bol veriaci človek. On hral na basu. My by sme 4 potrebovali na miesto neho, aby ho nahradili. A tak sme si povedali, pôjdeme ďalej traja. A hneď prvá pieseň, ktorú sme urobili a nacvičili, bola vďačnosť Pánu Bohu za každý ďalší deň. Zas jeden deň končí, už stíchol táči spev, aj stromy predĺžili svoje tiene. Aj mesiac strážca noci si vybral známy smer, a aj nám sa už možno trochu drieme. A tak ako máme vo zvyku, povedzme si dobrú noc a podajme si ruky s úsmevom. A to, čo bolo na figu, už nespomeňme viac a odpustme si všetko navzájom. Poďakujme Pánu Bohu za oblohu, za zeleň, poďakujme, že nám pridal ešte tento deň. Poďakujme Pánu Bohu za jar, leto, za jeseň, poďakujme, že nám pridal aj tento deň. Dnes sme stretli tváre, čo tak radi vidíme. Bol čas zmierniť na tých tvárach vrásky. A
keď sme niečo nestieli, len sa k sebe priviníme, kým slnko dovolí nám prejav lásky. A tak ako máme vo zvyku, povedzme si dobrú noc a podajme si ruky s úsmevom. A to, čo bolo na figu, už nespomeňme viac a odpustme si všetko navzájom. Poďakujme Pánu Bohu za oblohu, za zeleň, poďakujme, že nám pridal ešte tento deň. Poďakujme Pánu Bohu za jar, leto, za jeseň, poďakujme, že nám pridal aj tento deň. Poďakujme Pánu Bohu za oblohu, za zeleň, poďakujme, že nám pridal ešte tento deň. Poďakujme Pánu Bohu za jar, leto, za jeseň, poďakujme, že nám pridal aj tento deň. Ktoré piesne potom ešte v tom redukovanom stave vznikli? Jeden brat z Dolnej zeme, z Jugoslávie, čo býval už na Slovensku, na silvestrovskom zhromaždení povedal známy biblický verš. Bože, ak by nemala ísť v novom roku pred nami tvoja tvár, neved nás odtiaľto. Ten verš bol známy, aj nebol známy, ale ma vyprovokoval a o chvíľku už bola táto pieseň, ktorú sme zaspievali, ktorá vlastne zhodnocovala alebo rozprávala o našich životoch, o tom, prečo to všetko robíme. Že sme získali u Boha milosť a toto všetko, ako sa to odráža v našom živote a nechceme z tejto cesty odísť. A tak vznikla táto pieseň, ktorú si teraz chceme pustiť. Našiel som milosť v tvojich očiach. A toto video sme mali zvláštne, že toto video malo obrovsky veľa zliadnutí. A až nezvykle veľa na naše, vždy sme mali nejaké číslo, ale toto obrovsky veľa. A zavolal mi jeden evangelický farár, ktorého som nepoznal, a povedal, že počul túto pieseň a že by chcel, aby sme Matúzalem prišli k ním do Prešova spievať, nech to bude stáť čokoľvek. Čiže on nás vlastne nepoznal, on túto pieseň, na základe tejto piesne bol ochotný vynaložiť všetky prostriedky, ktoré mohol, len aby sme tam prišli. No žiaľ, stalo sa to, že on dostal rakovinu, prevezli ho do Bratislavy a zomrel. Takže sa to neuskutočnilo, ale no, zanechalo to úžasnú stopu. Tak si to teraz môžeme pozrieť. Našiel som milosť v tvojich očiach. Našiel som to, čo som vôbec nehľadal. Zožal som oveľa viac, ako som zasial. Čo som v srdci ani tajne nedúfal. Našiel som lásku bezmernú, balzám na dušu ranenú. Spoznal som, prečo zomrel Ježiš, Boží syn. Našiel som pravdu skutočnú, otcovskú náruč nezišnú. V slzách som prijal odpustenie mojich vín. Nedovol nám odísť odtiaľto, život
bez teba je trápení. Všetko to, čo máme, dávame na oltár. Nedovol nám odísť odtiaľto, nedovol nám odísť odtiaľto, ak by nemala ísť pred nami tvoja tvár. Našiel som lásku bezmernú, bazár na dušu ranenú. Spoznal som, prečo zomrel Ježiš, Boží syn. Našiel som pravdu skutočnú, otcovskú náruč nezištnú. V slzách som prijal odpustenie mojich vín. Nedovol nám odísť odtiaľto, život bez teba je trápení. Všetko to, čo máme, dávame na oltár. Nedovol nám odísť odtiaľto, nedovol nám odísť odtiaľto, ak by nemala ísť pred nami tvoja tvár. Nedovol nám odísť odtiaľto, život bez teba je trápení. Všetko to, čo máme, dávame na oltár. Nedovol nám odísť odtiaľto, nedovol nám odísť odtiaľto, ak by nemala ísť pred nami tvoja tvár. Sedel som s Danielom v krematóriu, kde sme boli požiadaní, aby sme zahrali, ja na orgáne hral a on vyspieval 23. žalm Dvořákov a sedel vedľa mňa na orgánovej lavici a mal v rukách nejaký obal. Čo to máš? Ukázal mi nejaké básne, ukáž. A ja čítam, že báseň, to najkrajšie to ešte iba príde. No. Už tak reku, tak to je o nás, nie? Tak som mu to zobral hneď, už som mu to nevrátil. Zistil som, že autorom textu je, autorom tej básne je pán farár Fričovský od evanjelikov z Prešova. Ja tak som sa s ním spojil, tak sme boli hneď kamaráti, že či môžem schudobniť jeho text, som sa opýtal a on mi poslal to ešte napísať, som v stroji napísané, že môžem a že môžem aj ostatné jeho básne schudobniť a poslal mi celú knihu básni. Takže mohol som čo vybierať. A tak sme urobili tú báseň a práve sme nahrávali naše posledné CDčko a ešte sme chceli túto pieseň tam. Rýchlo sme urobili túto pieseň, nahrali sme túto pieseň a ja som mu hneď, jak sme to mali, tak som mu poslal CDčko, akože, aby mal to. A on neodpovedal, nereagoval. Tak som bol prekvapený, že nereagoval a tak som tam zavolal a jeho manželka mi povedala, že on zomrel.
nedožil sa toho, ale mal veľký pohreb. On bol taký akože cirkevný hodnostár a veľmi bol známy aj skrz tie básne a tak bol veľký pohreb a vstupná pieseň bola táto. Musím vám ešte povedať skôr, než to pustí Sláva, že túto pieseň, ja keď si sadnem za počítač, tam ju mám, tak si ju púšťam. 2, 3 krát, 4, 5. To najkrajšie, to ešte iba príde. To najkrajšie, to ešte iba príde. Spútnikmi stúpať do nebeských brán, kam na oblaku predišiel nás Pán. To najkrajšie, to ešte iba príde. Najväčšia túžba, jediný zo snov, kde letma chvíľa splýva s večnosťou. Ohnivým stĺpom kráča pred nami, stráca sa hore medzi hviezdami. To najkrajšie, to ešte iba príde. To najkrajšie, to ešte iba príde. Spútnikmi stúpať do nebeských brán, kam na oblaku predišiel nás Pán. To najkrajšie, to ešte iba príde. To najkrajšie, to ešte iba príde. To najkrajšie ešte iba príde. Blížime sa pomaly k záveru tohto programu, ale aj k záveru účinkovania Matuzalému. V tom zoskupení, ako sme ho dlhé roky poznali, nie je to tak dávno, čo Pán povolal vo veľmi rýchlom slede dvoch Danielov, Daniela Valentu a Daniela Šalinga. Všetci, ktorí odišli k Pánovi, boli nenahraditeľní v hudobnom telese Matuzalému, ktorý nás so svojimi piesňami potešoval v našich životoch. A mnohokrát nám tie piesne pomáhali prechádzať skúškami a bolestiami a trápeniami. Tie piesne nám ukazovali a stále ukazujú, aký milostivý, plný lásky je náš Pán Ježiš. Hovoria nám, že sa nemáme čoho báť, lebo je stále s nami. Aj ich službu nám Pán doprial zo svojej veľkej lásky. Vzdajme mu za to chválu. Ale to, že tieto piesne a celý
život účinkovania Matuzalemu nezanechal stopu iba v nás senioroch, ktorí sme boli súčasťou toho, dá sa povedať, súčasťou toho veku. Ja tomu hovorím, že to bol vek Matuzalemu. Že nezanechal stopu iba v nás senioroch, ale aj v našich deťoch a vnúkoch. A tu vidieť aj z toho, že vznikla nová, mladšia skupina mladých veriacich, ktorí pokračujú v tom začatom diele, ktorí spievajú matuzalemské piesne, ktorí ich rozširujú, ktorí s nimi slúžia. Je to veľmi veľká Božia milosť. Na záver by sme si mohli všetci spolu zaspievať tú známu pieseň matuzalemskú Ty si môj pastier. Chceme žiť podľa toho, ako on povedal. On sa o nás postará, on nám dá všetko, čo potrebujeme. Nie všetko, čo si predstavíme, všetko, čo potrebujeme a čo bude k našemu mužiku. A čo budeme mať radosť, čo získame pokoj v srdci a bude to úžasné. A takto vyznávame aj v tej piesni, ktorú Slavo zložil. Ty si môj pastier. Ty si môj pastier, tebe všetko mám, čo hľadám. Novú nádej, ktorú v teba vkladám, práve šťastie prežívam. A moje kroky vedieš isto cestou svojou a ma chrániš od prehratých bojov, tvoje výhry poznávam. A jak som sa bránil, svoju pravdu mal a slávu sebe budoval a brány šťastia otváram a všetko len sám a tvojím slovám. Kým som neveril a som slíl, darmo zápasil, dnes viem, že si to najlepšie, čo mám. A jak som sa bránil, svoju pravdu mal a slávu v sebe budoval a bráni šťastia otváram a všetko len sám a tvojím slovám. Kým som neveril a som slíl, darmo zápasil, dnes viem, že si to najlepšie, čo mám. Chcel by som, aby sme na záver poďakovali Pánovi za túto službu Matuzalemu. Tak vás poprosím v krátkých modlitbách. Pane, ďakujem ti za to, že brázdu, ktorú vyrovali Matuzalemu, zostáva stále aktuálna a že môžeme z nej čerpať duchovné podbudenie, keď prichádzajú ťažké chvíle, keď prichádzajú radosné chvíle. Ďakujem ti za to. Amen. Amen. Ja ti vzdávam chválu a vďaku, Pane Ježišu, že piesňami, ktoré si dával možnosť vytvoriť bratovi Slavovi a zaspievať celej skupine Matuzalem, môžu celé generácie teba oslavovať, chváliť, môžu naplňať srdce radosťou a vďakou za to, že ty si ich Pán, ty si ich Spasiteľ a ty ich vedieš. Ďakujeme ti za to a prosíme, aby si ich ďalej žehnal brata Slava. Amen. Amen. Pane Ježišu Kriste, ja ťa chválim za to, že
Tvoje dielo rastie a že naozaj je to pravda, že sme našli milosť v Tvojich očiach, Pane, tak žehnaj aj ďalej tých, ktorí pokračujú za mojimi drahými. Pane Ježišu, ja Ti ďakujem, že Tvoje dielo nekončí. Chválim ťa za to, Pane, tak požehnaj aj ďalej a ďakujem Ti, že Tvoje dielo naozaj Ty konáš v našich dní. Amen. Amen. Ďakujem Ti, drahý Pane Ježiši, že tak veľké dielo si vytvoril v týchto bratoch, ktoré asi nikdy nezanikne, pretože bol z čistej duše stvorený. Tak sa skloň k tým, ktorí tu budú nasledovne spievať a chváliť Tvoje meno, aby tak z celého srdca oslavovali Teba. Amen. Amen.